Na prvý pohľad obyčajné dievča, no nahnevať ju by som vám neradil. Ukrýva v sebe neskutočnú silu a bojovnosť. Pri jej výkonoch sa trasú nielen konkurentky, s rešpektom na ňu hľadia aj chlapi. 16-ročná Jessica z Oravy sa venuje pre ženy stále nezvyčajnému športu. Dostala sa k nemu jednoducho. Hudobné nástroje ju nebavili a otec sa nemohol pozerať na to, ako sa Jessica nudí. Tak moc to k sebe dokopy nejde, ale je to taký môj koníček, ktorému sa chcem venovať a chcem niečo v boxe aj dosiahnuť. Jessica mala 9 rokov, keď ju k boxu priviedol otec. To išlo tak spontánne, pomaličky, začali len doma buchnúť si do vrecka, potom išli na tréning, tam poskakovali, behali. Celá rodina sa venujeme boxu, aj moji dvaja mladší súrodenci ešte, aj mama trochu. Nudili sa, keď boli malí, tak som sa na to nemohol pozerať. Začali sme heligonkami. Heligonky im nešli, tak som sa rozhodol, dobre, keď im to nejde, tak skúsime to, čomu aj ja rozumiem. Aspoň si myslím, a to je box, a začali sme s boxom. Nebolo to vlastne ani prekvapenie nejaké pre nás, že prečo box, keď bolo to vlastne v rodine. Pri boxe je najťažšia tá zodpovednosť a prístupom k tým tréningom a brať to naozaj vážne, že chcem niečo dosiahnuť. Sú za tým hodiny driny, niekedy trénujeme možno aj 3x4 hodiny denne. Keď sa dobre pripravuje, je aj dobrý úspech. V športe je prvá drina, poctivosť v práci, ale za tom je aj kus roboty diplomatickej. Treba robiť styky, treba komunikovať, treba cestovať po svete. Ja som pred Lani okolo dal len 15 000 eur do diplomacie, myslím na cesty. Boxer, ktorý bude aj najlepší na svete, aj nekonečná hviezda, tak bez podpory zase ďalšieho týmu ľudí, tak nedosiahne nič. Jessica je unikát slovenský a o to je to ťažšie. Iné výpravy, obrovské množstvo dievčat trénuje. Na Slovensku je iba jedno a to je iba Jessica. Nemá s kým. Takže o to je to ešte ťažšie. Box je tvrdý šport. Nebojí sa mladé dievča, že by si mohlo ublížiť? Ako modriny sú často aj niekedy, ale keď mám aj rovnátka, tak tiež to niekedy nie je to najlepšie, ale dá sa to zvládnuť a nebojím sa o to, že sa mi môže niečo stať, že nebudem pekná, alebo niečo také. Úraz sa môže stať hoci kde, nielen pri športe. Jessica jazdí na koni, aj tam sa môže stať úraz hoci kde. Prednedávnom sa Jessica vrátila z majstrovstiev Európy. Vyhrala tam tú najvzácnejšiu medailu. Bol to veľmi dobrý pocit a bola som z toho nadšená, že sa mi to konečne splnilo, jeden z mojich snov. A bola som veľmi šťastná. Bol to taký ten prvý môj veľký turnaj a tak som tam šla, že nie s nejakým veľkým cieľom, že môžem vyhrať alebo niečo, ale hlavne si tam dobre zaboxovať a nazbierať nové skúsenosti. Sme šťastní, všetci sme boli, že sa jej niečo podarilo, že dosiahla to, čo chcela a ešte dosiahne možno viac, ak sa bude snažiť. Áno, je to vlastne taký historický ženský úspech slovenského boxu, že som získala ako prvá Slovenka zlatú medailu v Európe. Je veľmi talentovaná a má skvelú budúcnosť pred sebou. Aké pocity prežívali s otcom pri slovenskej hymne? To bol úplne taký šok zo začiatku, že ani si to človek neuvedomoval, že proste niečo vyhral. Až potom, keď som prišla domov, som si tak riadne uvedomila, že vlastne fakt som vyhrala. Tá hymna, keď hrala, jasné, že to bola obrovská satisfakcia, že som bol hrdý. Jessica nie je len fenomenálna boxerka, ona teraz, čo už predvádza v ringu, tak na Slovensku ešte taký boxer nebol. Ona už box povyšuje na umenie. Jessica má okrem boxu aj iné záujmy. Máme doma 4 kone, ktorým sa tiež rada venujem, keď mám doma čas a rada chodím takisto do prírody. Box pre mňa znamená asi zmysel môjho života a cieľ, ktorý chcem dosiahnuť. Chcela by som sa dostať na olympijské hry.